Čau, já jsem Petr a dneska si povíme něco o mojej motorce. Je to Honda Fireblade CBR 1000RR, ročník 2014. Já ho mám 2 roky a jako okruhovku jezdím na něj na okruhoch. Já jsem na něj spravil možno 1500 km, předtím na okruh nejezdila, čiže to jsou jediné okruhové kilometry. Momentálně teda motorka má najazdených nějakých 12 rovných plus minus. K tomu se keď tak ještě dostaneme. Motorka je v podstatě viac menej v sériovom stave. To znamená, že vlastně já, čo jsem si tam dorábal, tak jsou ty padáky. Jsou širší riadidla, lebo já jsem poměrně vysoký na motorky, takže som si trošku upravoval tú pozíciu. Čo je možno aj všetko? Čo je extra? Koncovka výfuku s medzizvodom, nie je to kompletný systém, je to iba vlastne tu odtiaľto až sem po koniec takáto fejková koncovka od SC Projectu, respektíve odčíňanou z nálepkou SC Project. To raz nie je pekne, ale určite to nemá na originál výfuk alebo celý systém. V každom prípade ja mám k tomu aj originál výfuk, ktorý by som k tomu dal. Túto konzolku s medzivodom by som si rád nechal, pretože som sa k nej pomerne ťažko dostal a určite má menšiu hodnotu ako ten originál výfuk, takže budeme všetci spokojení, keď tam pôjde ten originál. Čo sa týka nejakých poškodení, tak ja som na nej nikdy nepadol, ani som ho nikdy nezložil. Jediné, čo na nej je vidieť, je tuto tento škravanček. Je to teda fakt mikro. Bolo mi povedané, že predchádzajúci majiteľ v garáži položil. Čo je na tom pravdy, to sa nikdy nedozvieme, ale fakt, keď sa na to pozrie človek z každej strany, tak je to pomerne dosť dobrom stave. V dosť dobrom stave je povedzme celá motorka, to znamená, že nejaké vôle na ložiskách alebo také veci temer vôbec. Tlmiče boli robené minulý rok, reťazový kit bol celý minulý rok nový, takže to je teda 530, tam možno aj s inou rozetou, iným kolečkom by to chcelo čosi, lebo toto je dosť dlhé predsa len. Ale to už nech bude riešiť asi ďalší majiteľ. No, čo si k tomu povieme? Dá sa tam dorobiť elektronika, dá sa tam dorobiť kickshifter, kontrola trakcie. Ja som to chcel dorábať, ale vo finále som vlastne došiel na to, že stalo by to nejakých 1000 eur, žiadny veľký náklad. Ale moje srdce túžilo po niečom inom, tak som išiel tým smerom a tam to všetko mám. Čo je vlastne dôvod, prečo túto motorku predávam, pretože je síce perfektná, výborná, lenže môj celoživotný sen je toto a už je to tu, takže nastal čas, aby sme sa Firebladu zbavili, posunuli ho niekomu ďalšiemu. Digitálny displej znamená, že všetko je tu elektronické, tak otáčky, ako rýchlosť, ako všetko sú tu. LEDky, ktoré indikujú otáčky, respektíve ktoré ukazujú, kedy je preradiť, to sa dá nastaviť v tom spektre, tuším od 8000 alebo tak nejak. Je tu zaradená rýchlosť, teplota, rýchlosť, LED timer, ktorý sa dá celkom jednoducho za jazdy používať, pokiaľ človek nechce vyhodiť 3-4 stovky za nejaký profit. Tak je to super vec. To mám rýchlo záver na nádrži. Sú také praktické veci, keď človek jazdí iba okruhy. K tým riditkám mám aj originálne, ktoré k tomu môžem dať, respektíve môžem dať iba tie. To už asi bude na dohode, to není nejaký náklad alebo tak. Čo sa týka nejakej údržby, tak olej som menil včera aj s olejovým filtrom, tie som používal od KN-ka.
olej 300 od Motulu, 10-40, vymieňal som ich každých povedzme plus minus 500-600 km, nesledoval som to úplne presne, ale väčšie rozdiely by v tom nemali byť, si myslím, čiže ja som to za ten čas zmenil, ja neviem, niekoľkokrát 4-5, nepamätám si tejto chvíli. To by bol olej, brzdy kotúče sú sériové, tie sú pomerne dosť dobré, ja som dosky používal od SVS Dual Carbony, ktoré mne vyhovujú viac menej úplne, no v týchto už moc života nie je. Ja ešte pôjdem zajtra do Brna na jeden deň jazdiť a potom tá motorka vlastne zostane už voľná. Zadná brzda je úplne sériová, tu som ja nepoužíval. Čo si o tom vieme povedať? Motorka má ako taká sérii 200 kg, čiže teraz bez tej koncovky, respektíve to možno není podstatné, ale bez svetiel, bez nejakých ďalších vecí, možno pár kilo ušetrila. A výkon tam je nejakých 174, 113 Nm, pomerne dosť dobre. Je to radový štvorválec, dá sa to slušne dávkovať aj pre niekoho, keď nie je niekto absolútne skúsený jazdec. Tak v tých stredných otáčkach je to pomerne mierne, není tam tak veľký problém s tým, že to nemá kontrolu trakcie. Keď to vytočí človek, tak potom OK, tam už môže sa začať šmýkať ten zadok, ale tým, že to je radová štvorka, tak sa to dá pomerne slušne dávkovať. Vyzerá ako vyzerá, striekal som ho ja, preto vyzerá ako vyzerá. Ja som pôvodne mal bola v čiernej s nejakými nálepkami, potom som to chcel trošku ozvláštniť a to bolo zrovna v čase, keď sa išlo v 2019 teraz Pikes Peak, kde to Carlin Dan mal na rekord na tom Street Fighteri. A tým, že sa stalo, čo sa stalo, tak som si povedal, že na pamiatku to trošku napodobním. A toto z toho vyšlo, no. No, jazdenie to bolo, keby som mal nazvať to tempo, tak povedzme hobby. Povedzme raz do mesiaca, nič strašné. Žiadne palby, žiadna extrémna záťaž na ten motor, žiadne vytrvalostné závody, žiadna jazda v daždi. No, funguje to 100%, štartuje to krásne, to si asi predvedieme. Teraz do Brna, ako je vlastne, to je zajtra pozajtra rekord. Idem tam v piatok jazdiť sobotu, asi sa pôjdem pozrieť na rekord. Asi tam na tom bude tabuľka na predaj, keby sa to niekomu ľúbilo. Inak to mám v Trenčíne. Možno 20. oktobra pôjdem na Slovakia Ring, ale to ešte neviem naisto. Takže tak, keby sa to niekomu pozdáva, tak kľudne ma kontaktujte. Dole do komentára alebo cez Instagram, povedzme tiež tu dávam link na Instagram, kde vlastne nájdete aj viacej fotiek tej motorky. Takže asi toľko skrátka k Firebladeu. Pravdepodobne určite budem si v Brne točiť nejaké onboard zábery, možno z toho bude nejaké video, neviem, ak by ste chceli, tak tu dajte like, respektíve sa subscribenite, aby ste to videli, keď to vyjde. A potom v ďalšom alebo až v tom obďalšom videu sa budeme určite venovať túto apríli, ktorá na to už celo nedočkáva. Tá sa bude prerábať do kruhovej verzie, čiže toto všetko pôjde dole a uvidíme, čo z toho vznikne. Je možné, že bude ešte za nejaký mesiac tá motorka chodiť, z čoho by mal byť nejaký video edit. Takže určite to sledujte. A teda sa vidíme.